Čo si nebudeš pamätať? Povedz. Taký kápo. Jordan. Však povedz. Akože si najebaný kokot, hej, okej. Je v poriadku, ja sa natočím, Jordan je najebaný kokot, ja som tiež, hej. A prečo si to nebudeš pamätať? Povedz. Chceš dávať? Tak to mám máš, ty hajto, vyjebaný. Lebo som najebaný, kokot zase. Daj ma na YouTube do piče. To už iba na tebe. Ty si to musíš schváliť, či je to na YouTube, alebo nie. Na YouTube sú také more veci, tým som skápal. Zbil by si mňa? Nenatáčaj to. Zbil by si mňa? Nevieš, ja to môžem hneď teraz vymazať, hej. Ty si môj brácho, more. Rodinu najviac. To som aj nerobil kokota, ne? Pozri sa, je 4 hodiny ráno, je 4 hodiny, hej. Dobre, krásne, dobre. Povedz mi dačo, čo si myslíš, že si nebudeš pamätať. Väčšinu to večera sa nebudem pamätať. Pretože ja keď sa najebem, more, ja si nepamätám strašne veľa. Napríklad, ja som sa potom s Natáliou na Donovaloch. No? Ja som viem aj kopelek práca. Ja idem na tie Donovaly, tak viem a chcem vedieť, že čo tam nebude, čo nemám robiť. Ja keď som najebaný, robím strašne veľa zlých vecí. Celé internet ti robí teraz, tu máš, na. Sediel bombu, ty koho, za 4 metra úplne rádi bombu. No, počúvaj. Ja keď som najebem, psychopat. Nestačí, že ja sa bavím, proste ja sa vám nestačí takto boreť. Počkaj. No. Sme ľudia. No. Mne stačí prčka od Darkoho, moji kamaráti. Povedal, že koľko všetko tu dáme. Teraz takto prčka, ty by som mať to iba na pračku. Ne, to teraz tak prečo? Pretože robím v jednej firme, alebo? Zase rozumiem kokota, okej? Ja poznám veľa ľudí, ako, ale... Proste keď niekto... Chod do piče so svojimi ľudia. Ja ti hovorím o tom, že... Ide o tvoj imič, ide o tvoj... Ja mám piči môj imič, chápeš? Za 3 roky za mňa, že nejaký Jordan? Jasne to bol ten rok, sem chodil von. Najviac v živote nesúbne, chápeš? To je to život, chápeš? Môj spolužiak... Ne, počúvaj. Môj spolužiak, on sa že 4 roky, chápeš? Nevidel, až sa ja volám prezičkom. A vieš čo, prečo? Prečo? Lebo sú to chodí vyjebaní. Čo? Ja teraz... A jaké peniaze by spravil, akože v tvojej škole? Jaké? No mal si veľké... Že máš všetkých piči, hento. Všetkých a piči. Lebo vieš čo? Čo si sám nedosiahneš, to nemáš. To ti hovorím takto. To je pravda. Benko? Nehovorím pravdu. V tom prípade, hej. Ja ti verím. No ide pravda, to kamarát. To je pravda, okolo. Kamaráti. Ale lepko, ja ti hovorím pravdu, bracho. Čiže ja viem. Ja viem tu pravdu. Najlepší kamarát, tak najlepší kamarát, to je tvoj najlepší kamarát. Najlepší, úplne najlepší fakt. Ja mám asi 5 najlepších kamarátov. Jedného, máš fakt jedného najlepšieho. Ty máš? Áno, ty poď. Prečo všade chodíš toto za Adamom? Lebo mám druhý najlepší kamarát, ale ty ja to tak som použil, že ja som si vyhodil, dneska, tomu hovorím. A to hovorím svojim 5 kamarátom. Ja mám svojich 5 kamarátov. Fetišman. Ne, ale tak máš jedného kamaráta, som hovoril všetko, fakt. Nie. Dobre, je to bater. Dobre, okej. Dobre, vidíš? Ale vieš, máš veľa vecí, z ktorých hovoríš, že proste tomu sa môžeš veriť v tomto. Ne. A práve patriť je v tom, že si môžem povedať, že vyhoní si neviem koľkokrát. Prečo je mu práve? No lebo toto je ten terčový, proste
Tomu tu môžem hovoriť a viem, že to padne na padno povedal, že ty si kokot, keby som povedal inému. Veľa vecí, čo ja som prvá mojich kamarátov, myslím, že som kamarát, som povedal, a to vyšlo von. Von to vyšlo. Co by hovoril, že on že milujem, gumové medvedíky. Mám ich rád, papa, to ich veľa papa. Komu si povedal? Mojim kamarátom. Gumové medvedíky, víš? To sameječka. V živote žiadne sa nezobrá, ani tvrdé, nič, more. Nie. Nič, v živote. Počúvaj, máš viacero kamarátov, nie to je len jeden. To je všetko.